prajem všetkým. Som Andrea z realitnej kancelárie AP Company a viem, že premýšľate nad tým, ako má vypadať váš nový domov. To nie je byt, nie sú to 4 steny, ale ste to vy, ktorí si ten domov vytvoríte. Poďte so mnou. Vstúpte do priestoru, kde vás čaká pohodlie. Skriňa je navrhnutá tak, aby všetko malo svoje miesto. Veľmi vkusne upravená kúpeľňa a sprchový kút vám ponúka komfort a eleganciu pre každodenný život. Moderná kuchyňa s jedálenským stolom a balkónom, kde môže končiť deň, ale aj začínať. Priestranná obývacia izba s jedálenským stolom vám poskytne miesto na relax aj spoločné chvíle. Veľkorysá spálňa, kde môžete relaxovať a žiť svoje sny. Toto by mohol byť váš domov? Zavolajte mi a dohodneme si obhliadku.